Ďakujem za slovo. Som rád, že sa tu takto stretávame a že tá iniciatíva, ktorá vznikla vlastne už od SMP, kedy sme sa prvýkrát stretli spolu, že treba možno prehodnotiť ten vzťah vzájomný, že dospel aj do nejakých konkrétnych vecí, a to nemyslím len tieto semináre, myslím aj tie akcie, ktoré sme robili spoločne. Myslím, že 17. november bol pomerne úspešný. Takže tento seminár ja osobne vnímam ako pokračovanie nejakých zjednocujúcich tendencií v komunistickej ľavici. Témou dnešného semináru, ako som dostal na pozvánke, by mal byť predovšetkým, ako si predstavujeme nejaký spoločný program, ale dovolte, aby som vám vysvetlil aj prečo tu vôbec sedíme a prečo Vzdorstrana práce víta myšlienku Socialistického frontu, ktorý oficiálne vznikol, aj keď nejedná sa o žiadnu právnu formu, je to skôr také koordinačné centrum tých jednotlivých uskupení na marxisticko-leninskej scéne. No, predovšetkým chceme využiť tú možnosť komunikovať priamo z očí do očí, že si tie veci vyrozprávame, prípadne nejaká diskusia, otázky, pretože vieme, ako to funguje na sociálnych sieťach, na Facebooku, tam sa častokrát diskutovať nedá. Preto my vždy sme boli radi, keď sme diskutovali takto priamo otvorene, a myslím si, že to má 100 razy väčšiu hodnotu. No. A preto aj ak naša strana prezentuje svoje názory, tak to robí práve touto formou. A ďalej si myslím, že je potrebné uviesť, keď sme sa na niečom zhodli a keď tu sedíme, tak prečo tak vlastne robíme. Isté mnohým je známe, že medzi politikou a predstavou našej strany a komunistickej strany Slovenska sú isté rozdiely. Dnes nás ale okolnosti nutia mať rozum a nehazardovať s budúcnosťou Slovenska. Niektorí hovoria, že prečo sme do týchto volieb, ktoré boli v 2016, prečo sme už vtedy nešli spoločne. No tak tu ja môžem vám povedať, že tento krok vôbec nevnímam ho negatívne, že sme tak urobili. A to z toho dôvodu, že jednak našej strane to veľmi pomohlo, pretože vieme, že dnes jednoducho ľudia sú zaťažení svojimi vecami, svojim životom, majú iné problémy, než sledovať, kde aká strana vznikla. Proste do tých volieb nás poznali možno tisíce ľudí, no ale po tých voľbách nás poznali ľudí 100 000. A pokiaľ to bereme trošku tak strategicky, že niekto si myslel, čo ste si mysleli v tom parlamente, že budete sedieť, nemysleli sme si. My nie sme naivní, nie sme hlupáci, kravatu si nikto z nás neviazal, ale išlo tu naozaj o proste strategickú vec, jednoducho vieme, ako dnes ľudia bežne rozmýšľajú. Kto nekandiduje, do volieb, ten neexistuje. Hej. Naozaj ako tá informovanosť je bohužiaľ taká, aká je, a preto toto považujem za správny krok. Môžem povedať, že aj sa nám čakali sme, dobre, poviem najskôr k tomu volebnému výsledku. Ja osobne som čakal 0,3. No, bolo 0,13, myslím, a z tohto sme možno boli trošku sklamaní, ale vravím to. To je len taká jediná vec, ale čo sa nám podarilo, naozaj prihlásilo sa k nám množstvo ľudí, začali sa o našu stranu zaujímať a tiež môžem povedať, a to nie len tými voľbami, ale aj našou činnosťou, že Vzdorstrana práce začala naberať konečne ľudí z novej množiny. A to takí, ktorí nikdy neboli členmi nejakej strany, proste máme priemerný vek 35 rokov a všetko je viac menej pracujúca trieda. Všetko sú ľudia, ktorí sa živia svojou prácou, a to je možno aj taká naša niekedy trošku nevýhoda, že keď sa niečo koná vo štvrtok o 11, no tak vzdor jednoducho tam nepríde. Pretože keď si prečítate názov našej strany a pozrite sa do kalendára, tak zistíte, kde sme. Všetci sme v práci, takže to je taká naša nevýhoda, ktorú ale musíme vyriešiť. No a ďalej by som povedal toľko, že malo to výhodu aj v tom, že ľudia si vypočuli propagáciu socializmu dvojnásobne, v tej kampani, proste v televízii a tak ďalej, čiže aspoň takto. Takto to bolo. No a samozrejme, to nechcem povedať toľko, že tu teraz chcem vychvalovať nejakú našu stranu. My sa potýkame takisto s rôznymi problémmi, však my s Janom by vedeli rozprávať, len teraz vravte, čo všetko sme preberali. Ale dovolte mi túto kritiku a tieto návrhy riešení nechať si na náš druhý zjazd. No ale momentálne je dobré, že tu sedíme ako 2 či 3 organizácie, pretože tak ako mňa nemusí až tak moc zaujímať situácia vnútri KSS, riešime si to, čo my považujeme za potrebné, takisto to platí naopak. A podstatné je, že sa tu stretávame ako rovnocenní partneri, ktorí keď niečo povedia, na niečom sa dohodnú, tak to by sa proste malo dodržiavať. Toto je, myslím si, najpodstatnejšie a vravím, šetrí to ako energiu, tak čas, tak peniaze. Takže z tohto dôvodu to tiež vítame. No a veľmi dobre vieme, že kapitalizmus ešte nikdy nevyvrcholil dostatkom a kavičkovaním na námestiach.
To neznamená, že keď nám spoza hranice mávali DVDčkom a banánom, tak že to neznamená, že tu na Samsungu nebudeme robiť za pár šupov v ťažkých podmienkach. Takže trošku sme sa dačo naučili o tom kapitalizme za tú dobu. No ale v kombinácii aj s tými nízkymi volebnými výsledkami, ktoré naše obe komunistické strany dosiahli, dnes naozaj spor nestojí na tom, kto je väčší komunista. O tom sa sporme sa o tom v budúcnosti, keď naozaj bude dôležité, či táto línia je správna, alebo táto línia je správna. Ale dnes, bohužiaľ, ako tu už aj súdruh Hrdlička spomínal, je tu iný nepriateľ, je to fašizmus a to ako ten korporátny kapitalistický, ktorý uťahuje čoraz viac, tak aj ten fašizmus, ktorý vyrastá z dola, z nemajetných tried a to práve dôsledkom tej kapitalistickej politiky. My sme v jednej také prednáške sme hovorili, že vlastne fašista je triedne neuvedomelý, nahnevaný človek, ktorý proste vidíte dôsledky toho systému, ale nevidíte príčiny. A preto sme tu aj my, lebo vidíme, že spoločnosť tá sa už radikalizuje, už vidíme, že za posledných 10 rokov, ako sa tie názory menia a naozaj my chceme prehodiť tú výhybku dejín z tej radikalizácie fašistickej na radikalizáciu socialistickú, čiže radikalizáciu toho, čo naozaj treba spraviť. A nie radikalizáciu v tom zmysle, že chudoba sa tu bude medzi sebou masakrovať, lebo ten je čierny, ten je biely, ten bere robotu, ten verí Valaha, ten verí Boha, lebo práve toto si kapitalisti želajú. Vidíme, aké kampane tu jednoducho robia, raz tu naháňame s faklami homosexuálov, potom naháňame s faklami černochov, moslimov, ale práve preto sa im to páči, lebo nikdy takýmto štýlom nebudeme s faklami naháňať kapitalistov. Takže toto je ten rozdiel medzi tou výhybkou, ktorú my chceme jednoducho tu na spoločnosti spraviť, ale hovorím, sme vo veľmi ťažkej situácii. Preto my svoj záujem musíme akútne orientovať práve na riešenie tohto zápasu a pokiaľ budeme mať rozum, tak spoločne si myslím, že určite dokážeme viac. Veď vidíme napríklad tá akcia 17. novembra, ktorá bola, tu sme hodnotili pomerne pozitívne. Naším cieľom, pokiaľ ide o nejakú politickú prezentáciu, tam musí byť jasná, logická, revolučná a zdôrazňuje marxisticko-leninská sila na slovenskej politickej scéne, kde teória je spojená s praxou. Táto politická sila musí presadzovať to, čo je logicky potrebné urobiť a musí to vedieť slušne a seriózne obhájiť. To znamená, že ak si niekto myslí, že počuje radikálna ľavica alebo proste marxizmus, leninizmus, hej, nejaký bláznov proste vykrikujúci, nie. My vieme, kde je problém kapitalizmu, vieme, aké je riešenie a ten si treba normálne slušne obhájiť a slušne ho treba jednoducho aj docieliť. To či už v parlamente, mimo parlamentu, ale je to vám poviem tak, no. Jednoducho, keď je taký problém, čo aj je upchatý záchod a preteká, no tak príde buržoázny ekonóm a povie, treba to nechať tak, lebo je to nevyhnuté. A my povieme, no tak treba to jednoducho dať do poriadku. No a jednoducho je to vec, ktorá je potrebná. A bohužiaľ proste, tu vidíme, že dnešní ekonómovia hovoria, nedožijete sa dôchodku a tak je to správne. Ukážu nám štatistiky, čo mu nechápete. Tuto máte čierne na bielom, že pôjdete z práce do truhly a keď tomu nechápete, tak ste idioti. A my jednoducho hovoríme inak, no počkajte, vy nechápete tomu, že tu my pracujeme pre niekoho iného a tu je ten problém. A dokiaľ bude spoločenská vlastníctvo výrobných prostriedkov, tak tá krivka bude trošku inak vyzerať. Aj čo sa týka porodnosti, aj čo sa týka odchodu do dôchodku. Takže túto politiku my si musíme vedieť obhájiť. A začnem takou možno aj praktickou otázkou, aby som neostal len pri nejakom politizovaní alebo pri nejakom programe, aby sme nechodili len za ľuďmi, a toto je náš program a toto spravíme, až nás zvolíte. Pretože naozaj tá podpora komunistickej strany musí byť aj z dola. Musí byť aj jednoducho v továrniach, na uliciach. A viem, že teraz momentálne je to vzdialená budúcnosť. Teraz sme v takom stave, že Prvá republika je od nás nahony ešte ďaleko. My nie sme ani tam. Hej. Vieme, že za Prvej republiky boli v každej fabrike takí komunisti, fungovali tam odbory, no teraz tu máme jedného, tu máme dvoch, tu máme niekoho, hej, ľudia trošku pozerajú, ty si ten politik, ten toto, hej, ako taký trošku prekvapený, takže my nie sme ešte ani tu. No ale to neznamená, že sa na tú cestu netreba vydať. Preto je potrebné spojiť sily v propagácii boja za socializmus, či už v organizovaní nejakých spoločných podujatí, či sa jedná povedzme o nejaké zhromaždenia, demonštrácie, alebo aj práve o nejaké semináre, ale kľudne môžeme povedať aj kultúrne podujatia, pretože vidíme, že aj tá trieda buržoázie si získava ľudí aj cez tú, nazvem to ani nie kultúru, ale cez tú pseudokultúru, pretože potrebuje mať naozaj buď liberálov, ktorí horkokrevne obhajujú tento systém, alebo potrebuje mať hlupákov.
ktorých zaujímajú povrchné veci. Čiže aj po tejto strane. No, ďalej musím povedať, že je potrebné začať vydávať spoločné tlačoviny, ale nie pre nás, aby my sme si rozdali. Treba naozaj, my sme to už navrhovali a to musím kriticky povedať, že áno, ja sám o tom rozprávam 2 mesiace, že treba ísť medzi ľudí. Tam stačia 3 ľudia, ktorí povedzme v každom meste, alebo keď je nejaké väčšie územie, napríklad my sme na Liptove, tak raz poďme do Ružomberka, raz poďme do Mikuláša, raz poďme do Kubína, zoberieme vlajky a dávajme ľuďom nejaké naše materiály. A ja zo skúseností, keď robím nejaké väčšie akcie, viem, že vždy sa nejakí ľudia pristavia, zaujímajú sa, proste porozprávajú sa s nami, niektorí prejavia záujem o vstup. Že tu ide naozaj o to nepozerať na ľudí z nejakých billboardov, z televízie a zo sociálnych sietí. Pretože povedzme si pravdu, to není ani zďaleka všetko a nie všetci sú tam, a už vôbec nie všetci sledujú naše strany. My pokiaľ máme tú politiku robiť dôsledne, tak musí práve začínať z tej lokálnej úrovne. Tam musí byť ten základ celej tej práce. A preto aj treba hlavne tuto sa začať aktivizovať. A takisto poznám, ja keď som bol na vysokej škole, nebolo komunistické akcie, na ktorej by som nebol, pretože som mal čas. Dnes máme trošku iné problémy, to sa možno potom dotknem, ale naozaj ja to poznám, ja som bol ochotný precestovať celé Slovensko a bolo to práve na tej lokálnej úrovni, keď boli odborári v Dolnom Kubine, boli sme tam, rozdávali sme im letáky, rozprávali sme sa s nimi, keď boli štrajk v Hencovciach, zase som tam bol, prišiel som, podal ruku, podporu, vyjadrujeme, čím vám môžeme pomôcť. No samozrejme, že tí odborári radoví sa tak trošku ako chlapci držíme s vami, alebo chlapci dobre robíte, fandíme vám, ale nechcú byť nejak spájani s politikou, aj keď na druhej strane je to trošku smiešné, keď ťahajú potom Ondruša na pódium. Ale tu môžem povedať toľko, že tí ľudia nás už poznajú za tú dobu. A v Žiline aj takú skúsenosť sme mali, že nás sami tlačili dopredu, keď bolo to zhromaždenie, tak nás tlačili dopredu s transparentami kapitalizmus, bieda, hnus. Aj keď je pravda, že Marchiniak čítal tie transparenty, tak náš nevidel. Sme boli moc blízko zraku. Takže takto, jednoducho tá lokálna úroveň, môžem povedať konkrétne my, v Ružomberku sme začali už takto komunikovať aj s komunistickou stranou, konkrétne najlepšie vzťahy ja osobne mám so súdom hajtmanským a robili sme aspoň také, čo spoločné, sme si uctili 9. mája, boli sme na Liptovskom Mikuláši, tam na tom vojenskom cintoríne a práve plánujeme takto spojiť a začať ísť do toho mesta medzi ľudí raz za čas. Ale kľudne, to sú ďalšie veci, propagačné veci, treba vylepiť nejaké naše letáky, treba nejaké nálepky, rozlepiť jedno s druhým, nech nás naozaj vidno aj v tých mestách, že sme tam. No a tu, aby som sa dostal trošku ďalej, v tej tlačovine chcem ešte toľko povedať, že my na poslednej ústrednej rade sme navrhli, ako začala komunistická strana Slovenska vydávať tie komunistické listy, že máme záujem na tom, aby tie komunistické listy boli spoločné. Ten názov je v poriadku, že komunisti sme, všetci nie je tam ani KSS, ani vzdor, vydávajme to spoločne, podielajme sa na tom finančne spoločne a takisto zase si pomôžeme v tom, že vy máte štruktúry, my máme štruktúry, aj ten dosah proste bude väčší. Čiže to je opäť šetrenie energie, času aj peňazí. Ale naozaj treba tie noviny rozniesť medzi ľudí a nenechávať si ich doma v kumbale. No. A preto ďalšia vec, ktorú vnímam kriticky, je fakt, že sme za celú dobu, teraz hovorím o našej strane, nedosiahli žiaden taký nejaký konkrétny úspech pri pracovnom spore, čo by možno motivovalo ostatných organizovanosti. Riešili sme napríklad nejakú pomoc pre odborára Margalu, ale tam bohužiaľ proste sa nám nepodarilo to vyriešiť, ale aspoň takým spôsobom sme mu pomohli, že sme sa mu vyzberali aspoň na alimenty nejakých 130 €, aj keď boli sme za to kritizovaní a neviem, či niekto čaká, že 1000 na zaplakanie nosíme, to si zrejme splietli stranu. No a potom riešili sme ešte spor nášho člena Tonka Mihalíka, ktorého mu zmizlo z účtu nemalo peňazí z banky. No a neviem to opisovať, proste bol to nejaký hackerský útok. A toto takisto sa nám bohužiaľ okrem nejakej medializácie nepodarilo vyriešiť. Ponúkali sme právnu pomoc, písal som Žitňanskej, písal som do týchto relácií na RTVS, na Markíze. Boli sme tuto pred bankou, však tuto súdruh Janošovský tam bol. No a čo bola sranda, akurát banka sa zavrela pred vlastným klientom, mali tam zrovna vtedy z technických príčin len do 15. otvorené. takže aspoň takto vravím, no už by sa patrilo by sa nejaký konkrétny úspech, jednoducho, aby sme docielili, aby to nebolo na tom postavené, že k niečomu sme sa vyjadrili.
To je málo, to je častokrát málo. V tých veciach sa dajú robiť nejaké konkrétne kroky a mnohé iné organizácie, ktoré možno politicky sú niekde inde, ale robia jednu vec, ktorú jednoducho robia, tak možno sú v tom oveľa ďalej než my. A to si treba seba kriticky priznať, že je to tak. No. A ďalej je dôležité povedať, že sa nachádzame vo veľmi ťažkej dobe, kedy objektívne podmienky pre revolúciu už tu dávno sú, už ich tu dávno vidíme, všetkým kolú oči, no subjektívne sme od zmeny systému ešte veľmi ďaleko. Vidíme, aká je proste tá mentalita ľudí, že prídete niekde, poviete, som komunista, alebo čo, tak ako už sa to trošku, povedal by som, že mení, ale stále to považujem za nedostačujúce. A musím povedať, a to si tu už aj ty hovoril, súdružnička, že za to nesie veľkú vinu aj oportunistická politika bývalých komunistických strán. Tu proste ostalo niečo, čo zradilo, tie vedenia prezliekli vo veľkom kabáty a jednoducho tí ľudia ostali dezorientovaní. Tento systém, ktorý je starý a prehnitý, zrazu bol pre nich nový a populárny, no a než sa trošku naučia, aký ten systém je v skutočnosti, tak to niečo potrvá. Ale je dôležité zdôrazniť aj to, že ak dnes reálnou alternatívou nie je revolúcia, tak reálnou alternatívou je príprava tejto revolúcie. Je to zmena spoločenského zriadenia, musí byť našim hlavným cieľom. A čo to znamená? To sú dve základné body. Všeľudové vlastníctvo výrobných prostriedkov a nahradenie anarchie trhu plánovitým hospodárstvom. To sa dá opäť ľahko ukázať. Zoberme si oceliárne. A teraz Rusi konkurujú, Číňania konkurujú a jedni s druhým a ten trh vlastne spôsobuje to, že ľudia sú prepúšťaní alebo že tie pracovné podmienky sa neustále zhoršujú. A to nie len preto, že kapitalista je chamtivý, ale častokrát preto, lebo kapitalista musí. Kto to jednoducho nespraví, neprepustí polovicu, nenaloží za tých druhých, tak jednoducho na trhu končí. A to je obrovský argument pre plánované hospodárstvo, kde si jasne povieme, toľko to celé potrebujeme, túto postavíme oceliareň a túto ju bude dodávať. Žiadna konkurencia, žiaden jeden s druhým. A ešte na margo toho musím povedať, už od školy ma učili, konkurencia dáva nízke ceny, neviem čo. Ani by som ich moc nenazval nízkymi, tam ide skoro o nejaké výrobné náklady, tie, ktoré potrebujú znižovať. Ale musím povedať to, že tieto ceny udržujú za cenu týrania práce a za cenu týrania kvality. A myslím si, že aj teraz, čo sa stalo v tej fabrike Leony, kde odpadávajú im ľudia počas práce a dokonca nám písali anonymy, alebo teda pre nás známi, ale chcel sa v anonymite, že tam bola zase sanitka dvakrát, je obrovským dôkazom toho, že toto tvrdenie je správne. A ďalšia vec, ktorú musím povedať, je to, že žiadna kapitalistická konkurencia ešte nedala tak lacné ceny ako socialistické plánované hospodárstvo. Pretože tu zase tí ľudia si neuvedomujú ten vzťah, že toto je naše a toto je ich. Takže potrebujeme vybudovať štát, ktorý má na prvom mieste záujmy pracujúcich a ktorý otvorene potláča záujmy kapitálu. Teda presný opak dnešného zriadenia, kde panujúcou triedou je buržoázia a kde právo na profit je vysoko nad akýmkoľvek iným právom. A to veľmi dobre zase poznáme. Povedzme, už som hovoril ten príklad, keď Fico chcel aspoň obmedziť zisky tým poisťovňam. No samozrejme, že pre európske súdy je právo poisťovne na zisky vyššie ako právo ľudí na dostupnú zdravotnú starostlivosť. No a pokiaľ ide o nejaký konkrétny program, tak je potrebné nájsť zdravý stred medzi požadovaním revolučnej zmeny a žiadaním konkrétnych ústupkov. Pokiaľ budeme v opozícii, ale aj pokiaľ budeme mimo parlamentu, tak musíme predkladať také návrhy, také zákony, ktoré sú v prospech triedy pracujúcich a tie presadzovať aj mimo parlamentnou cestou. Či už v spolupráci s občianskými združeniami, alebo nejakými odbormi, alebo proste ideme do ulic a podobne. Pokiaľ však naša strana dosiahne úspech, tak táto zmena, musí to byť zmena systému a nie zmena vlády. Nesmie to byť Radičová vystrieda Fica, to musí byť zásadná zmena systému. A tu aj preto hovorím, že jednoducho my tú svoju líniu si musíme stále držať, že našim cieľom je socializmus. Poprvé pretože vieme, že sociálna politika je v kapitalizme, to sú brvná hádzané pod nohy tohto systému. On povie, a zvýšite minimálnu mzdu, no tak tieto podniky odídu, spravíte jednoducho tento systém, to všetci asi dobre vieme, že jeho hnacím motorom je maximalizácia zisku a nie maximalizácia uspokojovania potrieb obyvateľstva. A preto uspokojovanie potrieb obyvateľstva je obrovskou prekážkou tohto systému a už tu počujeme, aké deformácie spôsobuje jednotlivým. Preto treba vymeniť ten systém. No a tu sa treba vedieť aj poradiť s ľuďmi z danej oblasti a tým nemyslím na nejakých vrcholových zamestnancov alebo nejakých tých najvyšších odborníkov, ktorí sú nám povedzme naklonení,
Ale treba sa vedieť poradiť aj s tými, ktorí v tej oblasti pracujú, povedzme 10-20 rokov alebo viac, poznajú tie problémy, vedia, čo tam treba zmeniť, vedia, kto ich okráda. Ale na druhú stranu zase musím povedať, že vzťah medzi komunistami a odborníkmi z danej oblasti by mal byť postavený na tom, že odborníci nám svojimi konkrétnymi návrhmi a radami pomáhajú uskutočňovať naše ciele. Nemôže to byť, že odborník nejaký teraz príde a nalieva nám proste do hlavy. Pretože veľmi dôležité je práve povedomie týchto odborníkov, lebo byť odborníkom nie je všetko. A tu opäť hovorím, sú ekonómovia, ktorí hovoria, že je zodpovedné škrtať, že je zodpovedné pracovať do 70-ky a rovno si láhnuť do trhu. Takže to je naozaj veľmi dôležité, ako ten odborník zmýšľa a ten odborník nám musí naozaj vedieť poradiť, ako dosiahnuť tie naše ciele. Musí nám vedieť povedať, keď chcete toto, musíte spraviť toto a toto. Pokiaľ spravíte toto, môžete očakávať toto. Takýmto spôsobom by tá spolupráca mala byť. A nehovorím, že tí odborníci by mali byť komunisti, ale mali by nám proste pomáhať nejak tie veci uskutočňovať. A chcem povedať ešte toľko, že to neospravedlňuje to, že my by sme sa nemali vzdelávať. Že nám stačí, vieme, že treba socializmus a vyložím si nohy na stôl, určite nie. No a chcel som tu tak možno trošku konkrétnejšie prečítať, ale celkom som natiahol túto prvú časť, tak preto nejdem čítať také tie konkrétne veci z tých oblastí, len poviem to tak skrátke. Pre oblasť zdravotníctva si myslím, že tu sa zhodneme a vlastne myslím, že v tom programe, v tých základných veciach sa určite zhodneme, je vyháňanie súkromného sektoru zo zdravotníctva, poisťovne takisto, aby bola jedna národná poisťovňa, ktorá ale samozrejme aj tie manažmenty tam treba povymieňať, aby jednoducho zo zdravia sa nestal biznis, ale aby sme si to tam platili na to, aby to uspokojovalo naše, a nie že potreby, to je proste, to sa stane, človek je chorý, to nie je, že to je potreba. Ďalej takisto školstvo, tam máme hlavné návrhy, čo sa týka tých odborov, zamerania, pretože vieme, že naozaj školy dnes chrlia množstvo ľudí, ktorí skončia pri síroch v Tesku, aj keď majú rôzne tituly, preto treba sa zamerať na tie veci, ktoré sú potrebné a kde ostane taká robota potom človeku predovšetkým, áno, vieme, že to technika alebo proste nejaké informačné systémy a podobne. Skrátka, potrebujeme takých ľudí produkovať, aby odchádzali zo škôl, za ktorými bude nejaká tá konkrétna robota a nie, ktorí si tam predožili mladosť. No, ďalšia vec, to je pracovné právo. Teraz hovorím samozrejme o veciach, ktoré by sme navrhovali v rámci kapitalizmu a ako veľká opozícia. To je predovšetkým posilnenie postavenia odborov, nejaké sektorové kolektívne zmluvy a takisto vymáhanie nevyplatených faktúr a miest. Dnes poznáme naozaj mnohí ľudia, ktorí sa živia svojou prácou ako živnostníci a podobne, tak majú obrovské peniaze nezaplatené arogantnými kapitalistami, vieme napríklad, alebo povedzme Váhostav, a proste tieto veci. Takže tu jednoznačne by sa to malo vymáhať iným spôsobom. No a potom tu je ten problém, že sa pozerá na človeka ako na ľudský zdroj. Jedna firma má oddelenie ľudských zdrojov. A práve v tomto treba zmeniť ten základný postoj, že tu pracujeme s niekým cenným, že tu pracujeme s nejakou bytosťou, ktorá takisto ako ten kapitalista má svoje záujmy a chodí si niekedy po dovolenkách a jedno s druhým a kupuje si drahé veci, tak takisto aj ten robotník má také záujmy a má aj takú rodinu, chce sa jej venovať, má možno tiež také záujmy, ale dnes naozaj vieme, že niektorým odrastú deti a ani ich poriadne nevideli. Takže treba sa pozerať trošku na človeka inak a nie ako stroj, ktorý tu je na robotu. A tieto pracovné právo alebo tieto návrhy treba zase parlamentnou formou, ale aj cez občianske združenia a spolky a takisto aj treba do toho vťahovať verejnosť. V oblasti hospodárstva získavať strategické podniky do rúk štátu, ale pod kontrolou verejnosti. Tu prehodnotiť ten systém manažmentu, pretože dnes hlavne z týchto liberálnych kruhov vystáva taký rozpor, že tu je rozpor štát versus kapitalista. Takže štát to je ten pre tých robotníkov, alebo ten akože sociálny, a kapitalista je ten, kto je proti, to je úplná hlúposť. Tu je konflikt buržoázia versus proletariat, alebo kapitalista versus pracujúci. A ten kapitalista ovláda ako to súkromné hospodárstvo, tak isto ovláda aj ten štát a vieme, že na čo slúžia dnes tie tzv. Štátne podniky, na to, aby si dohadzovali svoje kšefty pre seba. Z toho sa veľmi dobre kradne a to my nikdy sme nepopierali a preto vravím hovoriť o tom, že komunisti chcú len zoštátniť takou formou, ako to funguje dnes, je veľká lož. Vieme, že aj tí manažéri, elektrárne, oni k tomu nemajú vôbec taký vzťah, že nemajú ten podnik za svoj. Naozaj, keď vieme, keď sa tá energetika predávala, že tam boli sfalšované účtovníctvo len preto, aby sa to čo najlepšie predalo, aby sa na tým čo najviac ľudia nabalili.
Takže toľko z mojej strany niečo o takom programe. Naozaj, kebyže tu chcem čítať nejaké podrobnejšie, čo samozrejme naša strana má, tak by som veľmi presiahol ten limit. Ale chcem povedať len toľko, že určite o programe sa baviť budeme na tých spoločných stretnutiach. A myslím si, že sa tam zhodneme a nemyslím si, že program by mal byť taký nejaký problém. A ešte posledná vec, a to sa týka nejakej spolupráce. Ja som rád, že tá spolupráca v tom socialistickom fronte sa vyvinula tak, ako sa vyvinula, aj keď možno nie úplne, ale myslím si, že tie organizácie, o ktorých sme sa tu bavili, teda Vzdor, KSS, Úsvit a FLM, to je tak akurát. To je tak akurát na to, aby sme sa medzi sebou nevadili a nedoťahovali. Hej. Poviem, áno, aj s tým Ivanom si treba si sadnúť, treba si proste niektoré tie veci vyrozprávať, lebo aj my ako niektorých vecí sme otrávení, ktoré sa šíria, myslím si, že zbytočne. Ale to je tak akurát, aby sme na tomto sa zhodneme a začali pracovať. Nevidím zmysel priťahovať niekoho ďalšieho, kto bude vnášať výrazne inú ideológiu alebo podobne a potom sa budeme viacej hádať a menej pracovať.